Ahojte, tu Katka. Vítam vás na mojom YouTube kanáli. Budem tu sledovať a komentovať najmä politiku, tak sa môžete pridať. Konsolidácia je podvod na ožobračenie ľudí. A ukážem vám 3 dôvody prečo. Pretože ak by vláda skutočne potrebovala konsolidovať, tak by minister vnútra nenakupoval práve teraz 20 nových limuzín pre papalášov za takmer 2 milióny eur bez DPH. To máte prosím pekne 120 000 eur za auto, čo sú tie najdrahšie a najluxusnejšie sériovo vyrábané limuzíny. Ak by vláda naozaj konsolidovala, tak na úrade splnomocnenca vlády pre rómske komunity by nemohlo byť zamestnaných takmer 300 ľudí, čo je viac ako má Huliakové zbytočné ministerstvo. De facto máme na Slovensku neoficiálne jedno ďalšie ministerstvo navyše, ktoré okrem vyplácania peňazí stovkám nejakých ľudí nerobí nič viditeľné. Ale ako pikoška na záver, vláda, ktorá by skutočne šetrila, by asi nesúťažila 300 kotercov pre policajných psov za 1,2 milióna eur, čo máte cenu takmer 4 000 eur z DPH na jeden jediný koterec. Ak len trochu pogooglíte na internete, tak zistíte, že najdrahšie koterce aj s búdami nevídu viac ako nejakých 2000 eur. Za 4000 eur by mali policajné psi bývať v takomto nejakom luxuse. Vážení občania, sami asi uznáte, že takto konsolidácia štátu asi nevyzerá. A preto tvrdím, že je to len marketingový podvod s cieľom vyťahnuť od vás, z ľudí, čo najviac peňazí pre neefektívny a drahý štát. Ahojte priatelia, Katka pri videu. Viete, čo povedal Milan Uhrík, keď hovoril o konsolidácii? Úplnú pravdu. Táto vláda sa oháňa šetrením, ale pritom rozhadzuje peniaze ako na bežiacom páse, len nie pre ľudí, ktorí to naozaj potrebujú. Dusí živnostníkov, ale hlavne, že nakupuje ako keby mali na rozdávanie. Uhrík to pomenoval presne. Konsolidácia je len ďalší podvod, ako ožobračiť bežných občanov. Nie, tie vyššie odvody nezalátajú dieru v rozpočte, ani nebude kvalitnejšie zdravotníctvo a už vôbec nie s takýmto prístupom. Keby im naozaj šlo o rozpočet, nekupovali by luxusné limuzíny za 100 000. A keby naozaj išlo o vyvodenie zodpovednosti, tak tí, na ktorých vláda poukazuje, že sú zodpovední za tento marazmus, sú postavení pred spravodlivosť. Toto je taký výsmech občanovi, že až. A to s tými kotercami pre psov. 4000 eur za koterec. To nie je pomoc štátu, to je biznis pre niekoho, kto si z verejných peňazí robí súkromný kšeft. Už teraz je jasné, kto si touto zakázkou prilepší. Tá suma je prestrelená. Nuž, aspoň psíkom bude dobre. A najviac ma trápi, že celá táto konsolidácia dopadá na obyčajných ľudí, rodiny, seniorov, mladých, ktorí sa snažia prežiť z mesiaca na mesiac. Oni šetria na potravinách, na liekoch a vláda sa vozí v nových autách. Uhrík má absolútnu pravdu, toto nie je žiadna finančná zodpovednosť, ale marketingový podvod. Ako natiahnuť ruky do našich vreciek. Ak sa má Slovensko naozaj pohnúť dopredu, musíme prestať znášať túto aroganciu moci. Ľudia si zaslúžia štát, ktorý šetrí na papalášoch, nie na občanoch. A za to sa musíme postaviť všetci, lebo ak im to dovolíme, budeme donekonečna len tí, čo konsolidujú svojimi peňaženkami. Ak sa vám video páčilo, tak budem rada za každý odber a like. Verím, že vytvoríme silnú komunitu odvážnych ľudí so zdravým rozumom.